V tomto bloku budú použité reklamné informácie. V relácii Voľnák nás opustili už dvaja hostia, respektíve traja, pretože mali sme tu dve návštevy, ale dokopy boli tu traja ľudia. No a vítame ďalších dvoch, vítame dvoch Petrov, Peter Karásek a Peter Herstek. Peťovia, čaute. Čau. Ahoj, ahoj. Jeden z nich je veľmi talentovaný slovenský freestylista a druhý z nich je československý majster vo freestyle. Chlapci, skúsme možno na začiatok, čo ten freestyle vlastne je. Lebo nie každý to pozná v takom, keď môžem použiť taký hudobný žargon, je to skôr taký undergroundový šport. Tak čo sa týka freestylu, je to nový šport, ktorý má začiatky niekedy okolo roku 2000 a jedná sa tam v podstate o obtačanie končatín okolo lopty alebo balancovanie lopty na rôznych častiach tela. Najbližšie to má pravdepodobne ku futbalu, je tak? Tak od futbalu to podľa mňa má dosť ďaleko. Ale najbližšie, keby sme mali charakterizovať, lebo je to s loptou, lopta je troška menšia ako tá futbalová. Akurát tam ide o tie fintičky, že? Ide tam o tie finty, ale ja si myslím, že spoločné s futbalom to má asi len tú loptu. Tak to nechajme v tejto rovine. Peťo, ty si stihol už sa stať československým majstrom v tomto športe. Kde to bolo? Tak bylo to vlastně na minulém ročníku Red Bull Street Style v Brně, kde se mi podařilo tu soutěž vyhrát a bylo to hrozně super, je to asi nejlepší úspěch, co jsem kdy povedl. Koľko tam bolo účastníkov, ešte nám prezrať? 3 a 4? Ne, to ne. A byli tam českoslovenští hráči, samozřejmě bylo to jakoby takové československé národní finále. Čiže, ale je to každoročne sa to koná niekde na Slovensku? Letos to bohužel nebude, letos na nás nějak zapomněli a doufejme, že příště nejsou peníze asi, nejsou peníze. Petře. Dobre chalani, vy ste tu ale prišli s jednou jednoduchou myšlienkou, pretože ak ste náhodou teraz niekoho namotali na tento šport, môžeme to nazývať športom, je to šport, že? Jo, je to nový sport. Je to nový šport, tak ak ste náhodou niekoho namotali, tak sa môže prísť zajtra pozrieť do zábavno-obchodného centra Max. Skúste o tom niečo viac prezradiť. Kedy bude začiatok? Tak zajtra sa bude konať v popoludňajších hodinách so začiatkom o 15:00 v Freestyle Football Cup Prešov. Ide vlastne o otvorené majstrovstvá československého freestyle futbale. To, že sú otvorené, znamená, že sa ich môžu zúčastniť nielen Česi a Slováci, ale aj súťažiaci z okolitých krajín. Môžem spomenúť, že prídu súťažiť z Maďarska a z Poľska. A celý tento turnaj budú rozhodovať svetová špička v tomto športe Roko, Petike a Zegan. Peťo Herstek ako Slovák, on tam bude. Budeš tam aj ty, Peťo, ako Čech? Samozřejmě. Takže máš asi opäť najvyššie ambície, keďže si československý majster? No tak já jsem vždycky na tu soutěž šel, aby jsem ukázal vlastně to nejlepší, co umím a zatím to jako stačilo na ty nejvyšší příčky, tak uvidíme, jak to bude vypadat i zítra. Ty si aj veríš, ale zatiaľ to vyznelo tak, lebo ty si spomínal, že tohto roku majstrovstvá nebudú a toto sú také neoficiálne majstrovstvá, teda môžeme to takto nazvať? No tak doufám, že to bude i jedna z těch akcí, kdy se budeme moci s klukama sejít a v duchu fair play si zasoutěžit o nějaký ty krásné ceny a samozřejmě taky trošku ta rivalita tam bude, ale tak tú stranu. My sa dostaneme po vstupe aj k tomu, koľko tam bude účastníkov a samozrejme aj aký program čaká na tých, ktorí náhodou zajtra od 15. nemajú čo na práci a keďže sa ochladí, my sme sa tak rozprávali, keďže sa zajtra ochladí a my sme plánovali ísť k vode, teda aspoň minimálne ja, takže moje plány sú aktuálne zmenené a ak prídete, tak sa tam určite uvidíme. Budeme sa rozprávať aj po pesničke o tejto akcii Freestyle Cup 2013 v zábavnom obchodnom centre Max. V relácii Voľnák Rádia Prešov sme v prvom vstupe privítali dvoch Petrov, ktorí sa venujú freestylu, troška netradičnému športu, ale o to možno krajšiemu. Peťovia, čaute ešte raz. Ahoj. Ahoj, ahoj. Rozprávali sme sa taktiež aj o akcii, ktorá bude zajtra v zábavno-obchodnom centre Max od 15. Možno by sme sa mohli dostať, teda mali by sme sa dostať aj k programu, aby sme troška naviedli našich poslucháčov. Na čo všetko si môžu prísť okrem tých fint freestylových? Tak okrem tej samotnej freestylovej súťaže je pre divákov pripravený sprievodný program, o ktorý sa postarajú, spomeniem napríklad BOC Crew, to je parkour, ľudia budú môcť vidieť rôzne salta a akrobáciu. Taktiež aj známe mená ako Tomáš Buranovský, je to finalista Československého Má talent z roku 2011, alebo pre Prešovčanov veľmi dobre známa spievačka Amel. Ďalej vystúpi aj s freestylom, ale z trochu iného kúta. Freestyle floorball vystúpi s týmto športom Stanislav Huňady,
ktorý bol taktiež v nejakej talentovej súťaži. Bol v talentovej súťaži. A taktiež sa diváci môžu tešiť na aktuálneho majstra Slovenska spota, to je Mišo Hajník vlastne. Mišo Hajník, či to je majster Slovenska versus majster Československa, ktorého tu máme, ktorý je druhým hosťom, Peťo Karásek. Peťo, chcel by som sa ťa opýtať, ako dlho sa tomu venuješ? Je tá konkurencia silná? Musíš mať ozaj aj na toto talent, alebo je to vyslovene drill? No tak já jsem začal vlastně před 5 rokama, asi v září 2008. Ano. A když jsem začínal, tak ti kluci u nás už byli tak jakoby trošku někde vpředějc. Když si vzpomínám na svou první soutěž, tak to nebylo nic moc. A potom ta motivace přibývala a tak nějak to šlo dobře. A v roce 2011 se mi podařilo vlastně získat ten první titul mistra České republiky. No ale ta světová konkurence to je ještě trošku dál a uvidíme i vlastně zítra, jak to dopadne, protože přijedou Poláci, Maďaři, takže i tohle změření sil bude hrozně fajn. A už ich aj poznáš? Vieš, čo môžeš od nich očakávať, alebo si s nimi ešte nesúťažil? No já mám nějaký videa, jsem se díval cestou Senka do Prešova, takže už nějaký ty čeky jsem dělal. Pozeral si na nejakú konkurenciu. A ktoré sú prvky také, neviem, či sa to dá takto verbálne, ale ktoré prvky sú najťažšie? Tak dlouhá komba s co nejvíce obtočema za jeden dotek nohou. A to je v sede? To je v sede? No, v sedě, ve stoje a vlastně děláme triky i od pasu nahoru. No a když to ten freestyler dokáže dobře nakombinovat, což znamená, že to jsou opravdu těžké triky, dělá je rychle a navazují na sebe, tak je to úplně nejlepší. Jasné, sú samozrejme aj nejaké videá na internete, ak by si teda mali záujem, no ale naživo to môžete vidieť už zajtra. Chcel by som sa ešte opýtať, ako ste sa k tomu vlastne dostali. Vy ste športovali predtým? Môže odpovedať aj druhý Peťo zo Slovenska. Tak ja som a už ako malý chlapec robil futbal. Áno. Asi ako každý. Ale no, ako väčšina mladých minimálne. Väčšina mladých. Ale už asi 3 roky, odkedy som prestal tak aktívne sa venovať tomu futbalu a prestal som to trénovať, tak som stále tú lásku k lopte pociťoval. A nejako som si vypestoval vzťah k tomuto športu. Tiež to začalo takto, že začal som pozerať tie videá na YouTube a podobne. Najskôr to asi bolo pred 3 rokmi, kedy Ronaldinho a Ronaldo tie prvé videá Joga Bonito a podobne. Ano. Ale tak som videl napríklad ako tu Petra a tieto videá ma vážne dostali, že dá sa to robiť aj v úplne inom leveli, ako to vidíme napríklad v telke. Áno, a opýtam sa teraz, Peťo, ty keďže si majster Československa, máš nejaký trik, ktorý je tvoj vlastný, alebo to sa už väčšinou tak obkúka a väčšinou sa to dá aj natrénovať, ale je nejaký taký, ktorý povedzme si vymyslel ty, s ktorým si prišiel ty? No, já jsem začal vlastně v roce 2008 a za těch let, co ten freestyle fotbal jakoby je známou věcí, nebo až ne tak známou věcí, tak už vzniklo tolik triků, že se jen tak nedá vymyslet nějaký nový, spíš přidat nějaká obtoč, ale spíš nějaké svoje kombinace, že spíš podle sebe nějak ty triky se snažím odlišně kombinovat. Modifikovat a si upravit. No, nějak. A v tom asi spočívá aj ta invenčnost. No i vlastně odlišit se oproti ostatním freestylerům, vlastně i třeba v breakdance battlu existují takový ty, že když ten druhý soutěžící nějak kopíruje, tak ta porota to vidí a není to nějak moc dobrý pro to zvítězit. Byť jedinečný, to je jedno z takých možno krét, ktoré... Jo, přesně tak. Dobre, Peťovia, ďakujem Peťovi Herstekovi, ďakujem Peťovi Karáskovi za to, že prišli nám do štúdia porozprávať ešte raz v krátkosti. Zajtra freestyle v zábavno-obchodnom centre Max od 15. hodiny zhruba do tej 18. 17:30, 18. tak to je, že? Tak nejako. Vstup je samozrejme free, takže príďte sa zabaviť, bude tam aj bohatý program, budú tam aj súťaže. No a ak chcete vedieť, aké budeme súťažiť, o čo konkrétne napríklad? O trička? Budeme súťažiť o trička, o vstupy do akvaparku Poprad a o freestylovú loptu a iné podobné zaujímavé ceny. Čiže to bola pozvánka pre vás, verím, že si niektorí poslucháči nájdu teda čas zajtra, už keď bude horšie počasie, opakujeme okolo tých 20 stupňov. Malo by nám aj sprchnúť popoludní, tak môžeme sa stretnúť trebárs aj v zábavno-obchodnom centre Max od 15. hodiny.